Vianočné a novoročné sviatky sú časom, kedy sa stretáva rodina. No nie všetci ich trávia so svojimi najbližšími. Mnohým seniorom ich zdravotný stav už nedovoluje byť doma a potrebujú odbornú pomoc. Aj keď svoju situáciu chápu, predsa len sa im počas sviatočných dní cnie za domovom viac ako inokedy. Možno práve preto sa trenčiansky župan Jaroslav Baška rozhodol, že si prvý deň v roku vyhradí práve pre seniorov. Tento rok prišiel 1. januára ochutnať novoročnú kapusnicu do Centra sociálnych služieb v Partizánsko. Snažím sa trošku, aby mali veselšie tie Vianoce, takže určite aj nejaké tie darčeky boli. Boli určite aj slzičky tých ľudí, ktorí nemajú už tú rodinu. V Centre sociálnych služieb v Partizánskom sa momentálne o stovku klientov stará 59 zamestnancov. Aj keď toto zariadenie už má 50 rokov, zaslúžilo by si peniaze, ale ja som rada, že samosprávny kraj dáva do tých zariadení, že naozaj tie rozpočty aj tento rok, aj na budúci rok sú veľmi dobré. Ale najviac si prajem, aby tí klienti boli spokojní, aby zamestnanci boli spokojní, lebo nemajú to ľahké. Tie zárobky naozaj sú v takom stave, akom sú. A tiež som rada, ako aj poslankyňa vyššieho územného celku, že sa nám podarilo niečo navýšiť. Bude rok 2017 v Trenčianskom kraji sociálny? Určite bude a vychádza to aj z toho rozpočtu, ktorý máme schválený na rok 2017, pretože do sociálnych služieb ide v porovnaní s tým rokom predchádzajúcim viac ako 1,5 milióna eur navyše a to je naozaj dobrá správa. Tie finančné prostriedky idú jednak na rôzne investície, ale veľa z tých finančných prostriedkov ide na navýšenie platov práve tým ľuďom, ktorí pracujú v týchto našich sociálnych zariadeniach, pretože je to skupina ľudí, ktorí majú najnižšie platy. Zmieriť sa s tým, že nám už vek nedovoluje mnoho z toho, čo sme mali radi, určite nie je ľahké. Napríklad dnes 86-ročný pán Vendelin Majzlan prežil naozaj rušný život. Ja som bol 8 rokov v zahraničí na Kube a v Bolívii. A čo ste tam robili? No tak na Kube som robil experta obuvníckého závodu, teda obuvy. A na Horivý tam som robil Charzeltafersk. A aj keď dnes jeho život plynie o mnoho pomalšie a pokojnejšie, stretnúť sa s ním bola novoročná dávka optimizmu. A čo vás baví? No všetko. Keď sú naše akcie, ktorých je dosť, áno, tak sa zúčastňujem týho a prechádzky na bicykli trojkolke okolo parku. A tak. Optimizmus vás neopúšťa. No tak, vyprimerané veku.